Volodymyrovi Zelenskému dnes tlieskal celý europarlament. V emotívnom príhovore sa obrátil cez videohovor na europoslancov. Medzi tým sa na Ukrajine objavili obavy z použitia termobarických bomb, no a mierové rokovania zatiaľ nikam nevedú. O tom všetkom sa budem rozprávať s mojim dnešným hosťom, politológom SAV Jurajom Marušiakom. Som Julia Zelenková a toto je 24 podcast. Juraj, vitaj v štúdiu. Dobrý deň, zdravím. My sa poznáme, tak ak dovolíš, budeme si tykať. Hneď na úvod by som si pomohla prejavom prezidenta Zelenského pred Europarlamentom, ktorý sa obrátil na poslancov aj s takýmito slovami. Nikto nás nezničí, pretože my sme Ukrajinci. Odkiaľ sa podľa teba u Ukrajincov berie tá odvaha bojovať s početnou ruskou presilou? Tak vyplýva to jednak z ich historických skúseností a jednak z toho, ako sa ukrajinská spoločnosť zmenila v podstate za posledných 8 rokov od Majdanu, od toho momentu, keď vlastne čelila prvý raz od vzniku súčasnej nezávislej Ukrajiny ruskej agresii. Čiže bolo to najprv anexia Krymu, potom vojna na Donbase, ktorá stala mnoho životov nielen vojakov, ale aj civilného obyvateľstva. A práve tieto momenty prispeli ku konsolidácii ukrajinského politického národa. Ak ešte do roku 2013-2014 častokrát tie hranice medzi tým, či je niekto Ukrajinec alebo Rus, boli najmä na východe Ukrajiny veľmi také ľahko priechodné, veľmi také priepustné a vlastne človek sa mohol za rôznych okolností definovať buď ako Ukrajinec, buď ako Rus, či na základe jazyka, či na základe predkov. Bolo tam aj je mnoho zmiešaných manželstiev. Tak teraz sa tá identita jednoznačne posunula smerom k Ukrajinstvu. V podstate práve z očí v oči takejto agresii Ruska sa v podstate každý občan Ukrajiny musí nejakým spôsobom definovať. Už to nie je možné žiť si len tak svoj život, pretože tie veľké dejiny, ten konflikt na úrovni štátov v podstate dopadá na život každého jednotlivca, na život každej jednej rodiny, ktorá žije v Ukrajine. Ja by som len možno to ilustroval niečím, čo mi napísal jeden môj dlhoročný priateľ, ktorý žije už veľa rokov na Slovensku. On pochádza z Charkova. Sám je pôvodom Rus, čiže nemá etnicky ukrajinské korene. On vlastne začal používať ukrajinský jazyk, až keď nastúpil do práce, pretože tam tú ukrajinčinu potreboval, tam už to bolo nevyhnutné. Charkov je naozaj prevažne rusky hovoriace mesto. Bolo kedysi aj hlavným mestom. Áno, a on dlho bol taký, že mu bolo jedno, či Ukrajina pôjde na západ alebo na východ. A v podstate bol teda takým typickým ako ruskojazyčným Ukrajincom, možno do istej miery aj sovietským človekom, povedal, že je síce akože etnický Rus, ale že je teraz sa stal ukrajinským nacionalistom, pretože táto vojna ho vlastne k tomu posunula a že teda nenávidí všetko, čo súvisí s tým, čo sa nazýva, že tzv. Ruský mier, ruský svet. Hej. Čiže tá ruský svet, to je v podstate taká konštrukcia nejakého nielen ako Rusko samotné, ale taký ten svet rusky hovoriacej populácie. Hej, ktorá je vlastne, pretože rusky hovoriace menšiny sa nachádzajú skoro vo všetkých bývalých sovietských republikách, kde prebiehala taká jazyková rusifikácia. Či je to Kazachstan, či je to Ukrajina, Bielorusko a podobne. A v podstate práve prostredníctvom ruskojazyčného obyvateľstva sa Rusko snaží ovplyvňovať tieto bývalé sovietské republiky. Takisto máte napríklad veľkú ruskojazyčnú komunitu v Pobaltí,
Pribaltí, v Estonsku, v Lotyšsku, v Moldavsku, v Podneste. Ale tí sú v tomto teda smere jednoznačne. Áno, a toto je v podstate, ale zase je tam aj, tiež sú tam aj rusky hovoriace komunity a tie možno až také jednoznačne orientované nie sú, ale to je možno na téma teda inej debaty. Ale ak by sme sa teda vrátili k tej Ukrajine, čiže tých 8 rokov, povedzme, od toho Majdanu, im nejako pomohlo upevniť tú národnú identitu a možno, ako si vravel, že v prvom rade je tá Ukrajina, čiže oni sa cítia v prvom rade ako Ukrajinci, až potom napríklad ako rodičia, ako zamestnanci a tak ďalej. Áno, že tá nejaká národnosť je to najdôležitejšie, čo teraz majú v podstate? Ja by som nepovedal, že tá identita je založená na nejakej etnicite, na nejakom rodinnom pôvode. To je v podstate založená skôr na vedomí, že Ukrajina je ich spoločná vlast, bez ohľadu na to, či hovoria po rusky alebo po ukrajinsky. Ako po jazykovej stránke, samozrejme, Ukrajina nie je homogénna, kým v západných oblastiach sa viacej používa ukrajinčina, na východe a na juhu stále dominuje ruský jazyk. Samozrejme, taká identita, že sme rodičia, potomkovia, predkovia a zamestnanci a tak ďalej, to sú úplne iné dimenzie. Uh-huh. Jednoducho to nie je možné nejako porovnávať alebo robiť hierarchiu. Možno sa nám to tu ťažšie chápe vlastne. Ale tým, že samozrejme, že tým, ako tá veľká politika ovplyvňuje ich každodenný život, tak naozaj sa musia takýmto spôsobom ľudia definovať. Dnes je 6. deň vojny na Ukrajine a čím to je, že tí Ukrajinci stále dokážu odolávať? No, ja myslím, že Ukrajina samozrejme pochopila, že aj v dôsledku toho konfliktu v Donbase, že to je len začiatok konfliktu s Ruskom a že s ohľadom na to vlastne musí budovať svoje ozbrojené sily. Takže je to aj dôsledok toho, že naozaj Ukrajina urobila veľké kroky, aby konsolidovala svoje ozbrojené sily. Samozrejme aj v spolupráci so západnými spojencami, to sa nemožno to zapierať. Ale aj v roku 2014 ukrajinská armáda bola prakticky nebojaschopná. Častokrát ešte v nej pretrvávali nejaká taká sovietská mentalita aj v dôstojníckom zbore. Tí dôstojníci boli často takí, ktorí slúžili ešte v Sovietskom zväze. A to sa premietalo aj do toho, že si ani ukrajinskí vojaci častokrát nevedeli predstaviť, že oni by mali niekedy v živote bojovať s Rusmi. A teraz zase vidíme, že pomáhajú aj ženy, šijú napríklad maskovacie siete, ľudia vyrábajú molotovové koktejly. Znamená to, že sa tam zapája aj ten civilný odpor do tohto? Áno, je to akože, je to prekvapujúce, lebo predovšetkým tie východné oblasti Ukrajiny boli naozaj také, že národnostne vlažné. Ešte v tom roku 2013-2014, keď prebiehal Majdan, tak tam mali veľmi silnú oporu práve proruské sily. Menilo sa to aj tým, že prichádzajú nové generácie. Jednoducho tá Ukrajina je nezávislá od roku 1991, čiže keď sa niekto narodil v roku, keď vznikla samostatná Ukrajina, tak dnes má 31 rokov. A má iný vzťah, povedzme, k už, tej krajine? Áno, určite už Sovietsky zväz si nepamätá. Pre ňo je ten domov Ukrajina, hoci môže hovoriť po rusky, častokrát však ako na Ukrajine boli a vždy aj veľmi populárne ruské médiá. Ruština bola v celom postsovietskom priestore, dokonca aj v pobaltských štátoch, jazykom takej tej masovej kultúry, hoci stačilo aj vo Vilniu sa sadnúť do nejakého autobusu alebo do maršrutky a bolo tam možné počúvať ruské rádio a rusko nejaké tie tzv. Čo nazývajú šansóny ruské. Ale samozrejme už ten patriotizmus sa formoval úplne inak. No dokedy ale takto dokážu odolávať? Vidíme tam konvoj, ktorý smeruje na Kyjev.
ak už nedošiel, má 65 kilometrov. Dokedy takto ešte dokážu odolávať? No to samozrejme nepoviem ti, koľko dní alebo tak, lebo to by nebolo, myslím, poctivé takto hovoriť. A nie som ani nejaký vojenský expert. V každom prípade je jasné, že je to nerovný boj. Hej. Dokonca má naozaj tá húževnatosť toho odporu Ukrajincov prekvapuje, ale Rusko ide síce postupuje pomaly a za cenu samozrejme neočakávaných strát. Predpokladám, že naozaj ruské politické špičky predpokladali, že Ukrajinu zvládnu doslova ľavou zadnou v priebehu niekoľkých 2-3 dní, že ich budú dokonca vo východných oblastiach Ukrajiny vítať s kvetmi, a toto sa nestalo. Tu žiadne podobné videá, že s nejakými balónikmi a s ováciami, že by ich vítali. Vidno skôr. Nemali to zistené, že aká je tá nálada? Nejak to prerátali sa, alebo čím to je? Vieš, ja som mal aj vlastnú skúsenosť, keď som občas chodieval do Moskvy na nejaké konferencie, že naozaj tam panovalo presvedčenie, že aj v bývalých štátoch sovietského bloku sa všetko točí napríklad na Slovensku okolo vzťahov so Ruskom, a že keď sú voľby, tak ako buď kandiduje proruská strana alebo protiruská strana. A čo pritom, nie je vylúčené, že raz sa to môže stať u nás? To sa, samozrejme, téma Ruska sa dostáva zase do stredu politickej debaty, ale vlastne pred niekoľkými rokmi to určite takto nebolo. Ale oni žili naozaj v tom presvedčení, že samozrejme, viete, no, tak sme boli na jednej konferencii privítaní istým ruským expertom na medzinárodné vzťahy, nebudem ho menovať, že no, videli ste, už nežije, hej, a že však tak áno, boli ste vy tieto národy strednej a východnej Európy, prijali vás do Európskej únie síce, ale vidíte, že vás tam až tak veľmi nevítajú, a predsa len je dobré, že sa znova pozeráte naspäť aj na Rusko, čiže oni zrejme žili v tom presvedčení naozaj, že po ničom inom ľudia u nás netúžia ako vrátiť sa do obdobia spred roku 1989, čo naozaj, aj keď sú ľudia u nás nespokojní, tak myslím, že málo kto by naozaj sa chcel vrátiť do toho obdobia, aj do obdobia, keď sme boli za železnou oponou. A podľa teba pomáha tomu všetkému práve tá osobnosť Volodymyra Zelenského? To, že tam ostal, že neutiekol. Vlastne vieme, že spočiatku to bol skôr taký populistickejší politik, predtým to bol komik. Pomáha vlastne to, že drží on ich pokope, aj to vojsko, aj to obyvateľstvo, že zdvihol nejakú latku a udržiava tú morálku? Určite, samozrejme, je prezident, je hlavný veliteľ ozbrojených síl, čiže o tom netreba pochybovať. A ako hlavný veliteľ ozbrojených síl si plní svoje povinnosti. Práve myslím si, že Zelenský, čo je jeho taký veľký úspech, že on zachováva pokoj, rozvahu, ale zároveň veľmi ako demonstruje taký ten tvrdý postup. Čiže to Zelenský možno tomu asi pomáha. Áno. Čo ja som teda úprimne povedané Zelenským pozitívne prekvapený, pretože v podstate doteraz som ho vnímal ako neveľmi dobrého prezidenta, ako prezidenta pomerne slabého. On v podstate naozaj, keď vstupoval do politiky, tak predstavoval možno nejakú takú ukrajinskú variantu Igora Matoviča. Ja som si hovoril, že teda keď na Ukrajine teraz uspel Zelenský, tak my môžeme naozaj mať Igora Matoviča premiérom, hoci sa to stalo ešte v čase, keď to predpokladalo len, keď taká možnosť ani reálne nebola na stole s ohľadom na preferencie Oľano. Akože Zelenský sa dostal vlastne na politické výsilnie. Možno
ani nie preto, že by ho ľudia vnímali ako nejakého dobrého, ale on bol také, že menšie zlo. Jeden všetci aj ho poznali druhý... vďaka tým seriálom v podstate. Áno, ale jeden aj druhý tábor vlastne ho nejakým... Jeden aj druhý tábor už ľudí vyčerpal, už boli nespokojní, neboli spokojní samozrejme s tým táborom, ktorý vygeneroval prezidenta Janukoviča a ktorý bol do veľkej miery proruský. Na druhej strane bol vlastne tábor stelesňovaný predchodcom Zelenského, čiže Petrom Porošenko. Tento tábor tiež bol po tých rokoch od roku vlastne po 2014 za tých 5 rokov bol akože skompromitovaný tým, že rovnako bol zavlečený do rôznych korupčných schém. Čiže v tomto smere samozrejme Porošenko zvládol, prevzal Ukrajinu vo veľmi ťažkom stave. Prevzal Ukrajinu v stave, keď sa ocitla prakticky v bezvládí, keď časť vládnúcich elít ušla na Kryme a prebiehala anexia na východe Ukrajiny. V Donbase prebiehali konflikty so separatistami. Porošenko zvládol uzavrieť nejaké, boli to samozrejme dočasné dohody, ale dohody s niektorými oligarchami, dokázal nejakým spôsobom stabilizovať ozbrojené sily. Na druhej strane mu je naozaj čo vyčítať korupciu, to, že vlastne do konca svojho vládnutia sa nevzdal svojich podnikateľských aktív produkcii čokolády v Rusku. Čiže mali toho plné zuby, mali tak toho plné zuby, mali ľudia plné zuby, samozrejme vojny v Donbase. Zelenský sľuboval, že ten konflikt vyrieši. Ani Zelenský to vyriešiť nedokázal. A napokon aj to Zelenského vládnutie bolo v podstate veľmi podobné tomu Porošenkovskému vládnutiu. Tiež samozrejme si delili vplyvy v Ukrajine rôzni oligarchovia, čo proste keď máš oligarchov v nejakom štáte a má slabé štátne inštitúcie, tak je to nevyhnutné. Napokon aj v Spojených štátoch máme silnú oligarchiu, ale v Ukrajine, ktorá je vlastne nekonsolidovaná demokracia, je to o to väčší problém. Ale napríklad Zelenský prakticky nemal vlastnú politickú stranu. On ju po zvolení za prezidenta vlastne musel budovať prakticky od nuly. To bola strana, ktorá mala jednu kanceláriu. Nikto si nevedel, kto je jej člen. Čo poznám aj z našich, áno. Áno, ale proste narýchlo pozliepal stranu. Áno. Tá strana sa mu medzičasom začala rozpadávať. Nastúpil tam rozkol. Bezprostredne pred konfliktom on rozohrával samozrejme aj konflikty s politickými protivníkmi, tak napríklad s Petrom Porošenkom organizoval jeho trestné stíhanie, lebo to bolo tiež súčasťou jeho sľubu, že budú korupčníci potrestaní a samozrejme Porošenko bol veľmi tak ľahko na rane, ako navyše ešte aj politický protivník Zelenského. A on strácal tú popularitu rovnako ako všetci ukrajinskí prezidenti, ktorí boli pred ním. No, ale mohlo by sa zdať, že za takýchto okolností vlastne tento konflikt nezvládne. Tak ako si vysvetuješ tú premenu na proste človeka, ktorý sa teda pozviechal a drží tú krajinu pokope? Čomu to pripisuješ? Skrižili mu dejiny jeho života a musel konať? Alebo... No, ja si myslím, že áno. Ja si myslím, že áno. Ja si myslím, že áno. Ja si myslím, že Zelenský takisto veľmi dobre pochopil, že v tejto situácii musí konať tak, ako koná. Navyše, ako vidíme, že naozaj Ukrajina preukázala takú ako veľkú morálnu silu, tú jednotu obyvateľstva, čo teda samozrejme sú aj tam rôzne príbehy z rady utekov poslancov do zahraničia niektorých. Niektorí sa potom na výzvu prezidenta vrátili. Ale čo je dôležité, že on naozaj vystupoval celý čas veľmi rozvážne. Uvedomoval si, že pred tou vypuknutím vojny, že vlastne nie treba sa správať tak, aby sa nejakým spôsobom nezadala nepriateľovi zámienka na vtrhnutie, nenechať sa vyprovokovať tak, ako sa povedzme nechal vyprovokovať k neadekvátnej reakcii Saakašvili. Mm-hmm. Keď spustil... Čiže bol poučený asi z vývoja? Keď spustil vlastne palbu raketami na Schinvali, na civilné obyvateľstvo. A čo samozrejme bolo istým spôsobom aj výsledkom predchádzajúcich nejakých drobných pohraničných
drobných šarvátok a v porovnaní s tým, čo nasledovalo drobných. A na to samozrejme Rusko odpovedalo tvrdou silou a vtedy Saakašvili bol rád, že mu neobsadili rovno aj celé Tbilisi. Tu sa to ale nestalo, práve naopak. Áno. Čakali na to, čo urobí, aký krok urobí tá ruská strana. Ešte keby som sa vrátila, rozprávali sme sa o tom konvoji. Čo môže byť účelom takéhoto dlhého konvoja, ktorý je dlhý niekoľko desiatok kilometrov? Obkľúčiť to mesto, nechať vyhľadovať ľudí, alebo aká môže byť tá taktika? Tak ja myslím, že áno, no, tak to je v podstate v podobne komplikovanej situácii je aj Charkov. Nakoniec ten manéver obchvatu je manéver, ktorý bol vyskúšaný sovietskou armádou ešte počas druhej svetovej vojny a teda prebehol aj v Ilovajsku počas vojny v Donbase. Čiže je to krok, ktorý bolo možné očakávať. Ruské vojska sa snažia zatiaľ vyhýbať priamo nejaké konfrontácie s civilným obyvateľstvom. Ale zomreli už aj deti? No, v každej vojne zomierajú deti. Hej, to je akože žiaľ je to tak, ale neexistuje vojna, v ktorej by deti nezomierali. Hej. Ako nie je to ani v tejto vojne, akože nie je to o tom, že by ruskí vojaci úmyselne vraždili deti, lebo to už by bol čisto zločin proti ľudskosti a o tom, že by úmyselne niekto vraždil deti, to našťastie žiadne takéto dôkazy sa neobjavili. A keď sú terčom napríklad škôlky, tak keď, no, čo sa tam dá očakávať? Áno, že samozrejme. Ja myslím, že dá sa predpokladať, že tie škôlky väčšinou teraz nepracujú, že sú teda rodiny s deťmi doma, ale aj keď nejaký zasah dostane nejaký obytný dom a tak ďalej, samozrejme zomierajú pri tom ľudia a samozrejme zomiera pri tom žiaľ teda civilné obyvateľstvo, zomierajú deti. Ale samozrejme tá konfrontácia s civilným obyvateľstvom by mohla byť oveľa, oveľa horšia. Zase na druhej strane naozaj sa snažia tomu vyhnúť a napriek tomu vidia, že to civilné obyvateľstvo nereaguje nejako priateľsky, skôr naopak. Dokonca napríklad dnes sa objavilo video z mesta Kupiansk, kde jeho starosta, to je mesto pri Charkove, úplne vlastne na hraniciach s Ruskou federáciou, tamojší starosta za opozičnú stranu, opozičná platforma Za život, sa údajne s ruskými vojakmi dohodol na tom, že im odovzdá mesto bez boja. Ale Rusi teda ruské vojska to mesto obsadili a vyšli miestni ruskí hovoriaci obyvatelia demonstrovať, že Kupiansk je Ukrajina. Zhromaždili sa na námestí, ruské vojska ich rozohnali slzotvorným plynom. Ale hovorím, že zatiaľ to sa snažia vyhýbať tomuto, ale obklúčujú mesta a samozrejme aj s cieľom ich vyhľadovať a samozrejme začínajú sa používať zbrane, ktoré sú mimoriadne nebezpečné, ktoré vlastne sú aj zakázané medzinárodnými zmluvami. No ak by použili tie termobarické zbrane, tak nebol by to tiež útok na civilistov? Veď to má taký dopad, že asi áno. To by bol jednoznačne útok na civilistov alebo kazetové bomby. V podstate Ruská federácia tieto zbrane má, disponuje týmito zbraniami a používa ich teda. Je to len zastrašovanie, alebo myslíš si, že reálne ich použijú? Nedá sa vylúčiť. Tu si treba uvedomiť, že naozaj, ako som spomínal, tá ofenzíva ide, Rusi tak akože cieľavedome postupujú, ale nejdú, ako by som povedal, nejde to celkom podľa plánu, nejde to tak rýchlo, ako očakávali. A je faktom asi aj to, že zrejme teda do prvých línií postavili v podstate vojakov základnej služby. Postavili nie svoje najlepšie sily. To sú neskúsení vojaci.
Áno, objavili sa informácie, že mnohí z nich nemajú poriadnu výzbroj, nemajú helmy, vesty. V podstate koluje aj informácia o vojakovi, ktorý písal domov rodičom, i keď neviem, či je vierohodná. A myslel si, že je teda na vojenskom cvičení a v skutočnosti šiel do boja. Samozrejme, nevieme overiť, či to je pravda, alebo to nie. To sa nedá overiť. Ale je podľa teba možné naozaj to, že tam poslali nevycvičených chlapcov jednoducho do tej prvej línie? No to sa, by som povedal, častokrát aj deje, a v podstate potom za takýmito nevycvičenými idú už také profesionálnejšie, elitnejšie jednotky, takže obávam to ešte sa, len že, príde? Dá obávam sa, že to ešte všetko môže prísť, áno. Tak a že môžeme aj čakať? To utrpenie civilného obyvateľstva, najmä v týchto väčších mestách ako Kyjev a Charkov, môže byť o mnoho väčšie. Bude sa zrejme hrať aj na obklúčenie, vyhľadovanie obyvateľstva. Ak by použili Rusi tie termobarické bomby, aká by bola odpoveď medzinárodného spoločenstva, alebo čo všetko by tým porušili vlastne? Keby ich použili? Ako boli by určite porušené medzinárodné konvencie. Druhá vec je, že tá odpoveď medzinárodného spoločenstva je limitovaná tým, že Ruská federácia je jadrová veľmoc a Severoatlantická aliancia opakovane deklaruje, že sama nie je účastníkom konfliktu. Takže zrejme, ale by to viedlo k ešte väčšej izolácii Ruskej federácie. Ešte viac by sa zmenšil priestor pre akékoľvek nejaké rokovania a uregulovanie situácie. Jadrová bomba, čo si myslíš? Alebo jadrové zbrane, použijú ich? Tu zostáva naozaj len dúfať, že nie, že si aj v Rusku uvedomujú, že použitie jadrových zbraní by mohlo vyvolať protireakciu, ktorá by znamenala aj zničenie Ruska. A aj Rusko, aj Spojené štáty disponujú takýmto potenciálom vzájomného zničenia. Takže To by sme boli zničení asi všetci? Myslím, že by sme asi boli naozaj zničení všetci, aj krajiny, ktoré priamo nie sú účastníkmi bojov a sú v zázemí. My keď sme sa ešte rozprávali pred začiatkom tohto podcastu, vravel si, že nevieš, či sa podarí nájsť ďalšieho Kennedyho. Tak ako? Myslím Roberta Kennedyho, ktorý vlastne odradil Johna Fitzgeralda Kennedyho pred použitím jadrových zbraní proti Kube. No. Počas karibskej krízy. Ale túto krízu vyriešili napokon? Áno, vyriešili. V podstate podarilo sa uzavrieť istú dohodu. Vlastne Sovietsky zväz stiahol jadrové bomby z Kuby. Spojené štáty sa zaviazali, že Kubu nenapadnú. Sovietsky zväz naďalej disponoval menšou základňou, skôr špionážnou základňou na Kube, aj z toho dôvodu, že sa nachádza blízko pobrežia Spojených štátov amerických. Na druhej strane Spojené štáty prisľúbili, aj teda dodržali sľub, stiahli svoje rakety z Turecka, čiže aj Chruščov mohol odísť z tohto konfliktu v podstate s čistým štítom, mohol povedať, že niečo pozitívne vyrokoval. Podľa amerických tajných služieb Vladimír Putin nesie ťažko tento vývoj, vstúpa u neho frustrácia, tiež je ťažko povedať, či to je tak alebo neúdajne, teda môžu mať v nejakom blízkom okruhu jeho ľudí niekoho, kto im tieto informácie dodáva, a táto frustrácia by mohla viesť ešte ako keby znásobeniu tej agresie. Je to podľa teba reálne? Koreluje to možnosť aj s psychickými stavmi prezidenta Putina? Samozrejme, predovšetkým nie som teda psychológ a tiež teda som nikdy nebol v živote v blízkom okolí Vladimíra Putina a teda nepredpokladám, že by sa mi to niekedy v živote podarilo také niečo. Ale nie som si istý, či to všetko závisí iba od rozmaru jediného človeka. Hoci samozrejme tú zmenu v správaní môžeme vidieť voľným okom, ten spôsob, akým komunikuje s podriadenými, ktorých si drží v mimoriadne veľkej vzdialenosti, aj v tom, akým spôsobom ponižuje svojich podriadených, čo v minulosti nebolo. V minulosti Putin vystupoval ako taký ako poker face, ktorý bol
akože tvrdý, ale neuchyľoval sa k takým spôsobom. To bolo možno skôr typické pre Alexandra Lukašenka takým spôsobom ponižovať svojich podriadených, ako to urobil napríklad voči šéfovi služby zahraničnej rozviedky Naryškinovi. Takže môže to byť. Je otázka, do akej miery naozaj všetci jeho podriadení sa stotožňujú s myšlienkou tejto vojny aj so spôsobom, akým je táto vojna vedená a s úplnou izoláciou Ruskej federácie. Napríklad ukazuje sa, že dobre, oligarchovia tiež nepredstavujú možno celkom ten vhodný lakmusový papierik, ale treba oligarchovia Friedman alebo Gary Paska sa vyslovili za to, aby sa vojna skončila. Gary Paska je významný ruský oligarcha, ktorý podniká v oblasti hliníkového priemyslu. To som sa chcela opýtať, či oni na ňo nemôžu mať nejaký vplyv, pretože vlastne všetky sankcie a to, čo sa deje, asi teda siahnu aj na ich účty, takže znižím to životný komfort, alebo už je tak izolovaný, že si ani od nich nenechá do toho hovoriť. No, pôsobí dojmom, že je oveľa viac izolovaný, nevedno, s kým sa radí, s kým komunikuje, či sú to čisto len ľudia z prostredia, neviem, špeciálnych služieb, alebo z prostredia vojakov, ale nie je to samozrejme, myslím, ani pre ozbrojené zložky veľmi komfortná situácia. Prečo sa rozhodol použiť vlastne na tieto bojové operácie aj Čečencov, vlastne zabijakov od Ramzana Kadyrova a takisto aj skupinu Wagner? Zliepanie ako tú armádu, alebo týmto chce ešte viac odstrašiť tých ľudí, že áno, idú hrdlorezy, pozor na to, tí Wagnerovci vlastne majú za úlohu zlikvidovať priamo Zelenského a jeho okruh blízkych? To samozrejme presne celkom nevieme, ani neviem, že či teda Wagnerovci na zem majú túto úlohu. To sú všetko len samozrejme nejaké dohady, ale faktom je, že v súčasných vojnách sa v podstatne väčšej miere ako v minulosti využívajú práve takéto žoldnierske jednotky. Sú to jednotky profesionálnych zabijakov, ktorí idú vlastne do boja s tým cieľom naozaj zabíjať ľudí a idú do vojny s tým, že vedia, že môžu byť zabití. Sú to ľudia väčšinou naozaj pripravení úplne na všetko, čo bežní vojaci základnej služby, to sú v podstate, čo ja viem, 18-19 roční fagani, 18-19 ročných chlapci, hej, ktorí ledva skončili školu a to samozrejme pre nich to je obrovská psychická trauma a bude ich to sprevádzať do konca života. Takýchto ľudí to takáto žiadna trauma sprevádzať do konca života nebude. Idú tam, idú si plniť svoju úlohu, za ktorú dostávajú peniaze. To je jedna vec. Druhá vec je, že teda s týmto sú uzrozumené aj ich rodiny. Rodičia alebo manželky bežných vojakov, alebo vojakov, čiže klasických vojakov, alebo vojakov základnej služby s takýmto niečím uzrozumení nie sú. Berú to, že áno, sú v službe, ale teda bežne samozrejme matka 18-ročného dieťaťa nepočíta s tým, že ten chlapec sa domov už nikdy nevráti. Sa predpokladá, že sa vráti do civilného života a bude žiť normálne, ako žijú všetci ostatní obyvatelia. A čo sú tie šance teraz dosť nízke? Ale v prípade práve takýchto nejakých Wagnerovcov, tak ľudia, ich okolie vie, že teda sú pripravení na to, že na to, že zomrú a nebude to proste ani pre ich rodiny a tak ďalej až taká veľká trauma. Čo sa týka Čečencov, to je veľmi zaujímavé nasadiť Čečencov vlastne proti iným Slovanom, tak to alebo proti, keď Putin tvrdí, že Ukrajina je vlastne v skutočnosti Rusko, tak vlastne proti vlastným ľuďom je naozaj šokujúce. Určite zohráva tu svoju rolu ten nejaký psychologický faktor, že teda
majú povesť. Všetci majú ako teroristov v podstate, bojovníkov, hej, myslím. Áno, aj teroristov, ale hlavne bojovníkov, ktorí sú neľutostní a navyše k miestnemu obyvateľstvu nemajú prakticky nejaký vzťah. Ale opäť, ak napríklad nejaký takýto kadirovec zahynie, tak celá tá trauma sa v podstate ohraničí na rodinu žijúcu na periférii Ruska v nejakom malom regióne pod Kaukazom a o to menej budú zamierať ľudia z centrálnych oblastí Ruska, z Moskvy, z ruských miest, etnicky ruských miest. Musia to urobiť, alebo tam idú za peniaze aj títo Čečenci? No, predpokladám, že teda oni sú podriadení prezidentovi Kadyrovovi, čiže ale teda žijú, sú tiež súčasťou ruských ozbrojených síl a idú tam kvôli príkazu, idú tam preto, že to majú prikázané. Ale opäť ja hovorím, že oni vlastne idú bojovať proti ľuďom, ku ktorým nemajú absolútne žiaden vzťah. Ako zatiaľ vnímaš tie pokusy o mierové rokovania na pohraničí bielorusko-ukrajinskom? Rusi tam poslali ministra kultúry. O čom to svedčí? Majú naozaj reálny záujem niečo vyjednať, alebo si len tak oťukávajú tú pôdu? Ja myslím, že tieto prvé rokovania boli naozaj oťukávacie. Minister kultúry má štatút aj poradcu prezidenta, čiže má k nemu blízko. V podstate minister kultúry predstavuje možno nejakú tú zložku moci, ktorá má značný vplyv na Putina. Myslím tým taký, ako by som to nazval, nejaký ideologický aparát. Mm-hmm. Hej. Medinský je jedným z tvorcov takejto súčasnej ruskej štátnej ideológie. Ale určite bolo vidno, že tie rokovania neprispeli ani len k zastaveniu palby. Naopak aj počas rokovaní sa bojovalo, dokonca sa boje zintenzívnili. Oni zároveň žiadali, aby vlastne Ukrajinci odovzdali Krym a zložili zbrane. Je reálne od niekoho, koho bombardujete a odstreľujete, žiadať, aby zložil zbrane? Táto no požiadavka? Tak áno, tak to je samozrejme požiadavka fakticky vojenskej kapitulácie. Čiže to nie je požiadavka na nejaké obojstranné zloženie zbraní alebo požiadavka na prímerie. A čo sa týka Krymu, samozrejme ten Krym bol odtrhnutý od Ukrajiny protiprávne. Na druhej strane zrejme dlho ešte a veľmi dlho Ukrajina nebude schopná tento Krym získať naspäť. Čiže ono by to vyzeralo veľmi jednoduché, keby napríklad Ukrajina dostala takú možnosť, že sa vzdá Krymu výmenou za to, že vlastne bude mať pokoj od Ruska a bude si môcť slobodne voliť svoju zahraničnú politickú orientáciu a svoje politické usporiadanie. Ale to je nemožné a to jednoducho takto nebude, lebo keby to bolo také jednoduché, tak by bolo možné dosiahnuť túto dohodu. Ono to fakticky takto fungovalo, ale ako sa ukázalo, bola to vlastne len nejaká taká predohra, prestávka medzi jednotlivými fázami vojny a odkrajovania územia Ukrajiny. Rusko má samozrejme podstatne širšie vojnové ciele. Neboli celkom konkretizované vlastne nikdy. Hej. Ale jedným z tých cieľov je, aj ako to pomenovali aj Putin, aj Lavrov, takzvaná denacifikácia. To znamená, že ten pojem nacizmus sa častokrát zneužíva na označenie všetkých, čo sú nejakými politickými protivníkmi Ruska a jeho moci a jeho expanzie. Čo je šialené, ale je to s ohľadom na vývoj Ruska v 20. storočí celkom opodstatnené. Aj u nás sa už politické strany čoraz častejšie oháňajú pojmom fašizmus, ak ide o oponentov. Áno. Čiže tiež je to častokrát nadužívané. Ale čo som chcel dodať, že
Vlastne tam sa hovorí o tom, že by vlastne sa mala zmeniť vláda na Ukrajine. Lavrov tvrdí, že ukrajinská vláda nereprezentuje svoje obyvateľstvo, pričom ukrajinská vláda bola vlastne dvakrát od Majdanu, dvakrát prebehli na Ukrajine slobodné prezidentské aj parlamentné voľby. A prezident má teraz 90% podporu obyvateľstva, to je určite, druhá vec. Určite v Rusku o tej slobode volieb môžeme tak dosť úspešne pochybovať. To je, ale to znamená, že teda ten cieľ vytvoriť tam nejakú vládu, ktorá bude zohľadňovať požiadavky Ruskej federácie, takýto cieľ na stole je. Dokonca sa v ruskej tlači objavujú aj špekulácie, nielen čo publikovali vlastne britské špeciálne služby, ale sa objavili napríklad špekulácie, že kto by mohol byť novým ukrajinským prezidentom. To vlastne bolo publikované v denníku Komsomolská pravda. Mal by ním byť, sa špekuluje, že ten poslanec, Oleg Cariov, ktorý bol poslancom za stranu regionov, taký agresívny stúpenec ruského míra, ktorý istý čas pôsobil ako šéf federácie Novorosia, to znamená takého voľného zväzku Luhanskej a Donetskej ľudovej republiky, čiže tých dvoch separatistických republik, potom bol odtiaľ stiahnutý. Na druhej strane, túto vládu by asi teda svet neuznal, takúto dosadenú bábku. Takúto dosadenú asi by uznávalo jedine Rusko, ale možno Brazília. Možno Brazília, lenže to je také, no vieš, máš istý úsek hranice, máme s Ukrajinou spoločný Maďarsko, Slovensko, Polsko, Rumunsko, Moldavsko a nejakým spôsobom by sme zrejme s tou vládou tak či tak komunikovať museli, aj keby sme ju oficiálne diplomaticky neuznávali, pretože tie hranice tu sú a na tých hraniciach je nejaký život, existujú nejaké pohyby medzi tými krajinami. Väzby medzi obyvateľstvom. Tak ako napríklad nie je veľmi oficiálne uznávaný Lukašenko ako prezident Bieloruska, ale už len kvôli nejakým migráciám na hraniciach, už len kvôli tomu, že napríklad keď má Bielorusko hranice s Polskom alebo s Litvou, tak treba riešiť aj také úplne banálne veci, že teda niekde z Litvy alebo z Polska prebehne nejaká kráva na bieloruské územie. Hej? A to tiež je, a vtedy je to tiež nutné samozrejme riešiť. Keď sa rozprávame o tých hraniciach, ja poprosím réžiu o záznam. Máme tam Volodymyra Zelenského v Europarlamente. Teraz bojujeme o holé prežitie a to je naša najväčšia motivácia. Ale bojujeme aj o to, aby sme boli rovnocenní partneri Európy. Verím, že dnes všetkým ukazujeme, že práve to sme. No, ten príhovor bol samozrejme oveľa dlhší. Je Ukrajina, alebo bude Ukrajina potom všetkom rovnocenným partnerom Európskej únie? Videli sme, že zožal Volodymyr Zelenský standing ovation. No, ja myslím, že toto nejaké, tú perspektívu členstva možno zatiaľ chápať predovšetkým ako nejaké symbolické gesto. Čo by, ak by sa európske elity k tomuto kroku teda odhodlali, zrejme by to muselo byť nejakým spôsobom praktická implementácia takého niečoho by musela byť ešte osobitne uregulovaná, pretože pomohlo by im to symbolicky, pomohlo by im to asi aj prakticky, možno aj prakticky z hľadiska migrácií. Samozrejme to, že akým spôsobom by Európska únia financovala obnovu Ukrajiny, niečo asi bude nutné urobiť, pretože teda ak sa podarí Ukrajine si uchovať nezávislosť a nebude celá okupovaná Ruskom, tak či tak bude zrejme misiou naozaj Európskej únie pomôcť Ukrajine v obnove zničeného územia, obnove bytového fondu, obnove dopravnej infraštruktúry, priemyselnej infraštruktúry. Takže
Určite, hej, ide o to, akým spôsobom sa to bude realizovať. Ak by aj teraz mala Ukrajina dostať okamžite perspektívu členstva, tak samozrejme muselo by sa to realizovať nejakou zrýchlenou procedúrou, čiže procedúrou, ktorú Európska únia doteraz nikdy nepraktikovala, nikdy nerealizovala. Pritom na nielenže perspektívu, ale na samotné členstvo v Európskej únii čaká celá plejada štátov od Turecka, ktoré je prakticky väčšným kandidátom, alebo až po takých podobných kandidátov, kde ten predvstupový proces trvá naozaj mimoriadne dlho, ako sú teda štáty juhovýchodnej Európy, Srbsko, Macedónsko, Albánsko, Čierna hora, Bosna. Čiže teraz hovoria nejaké emócie, povedzme? Sú to gestá solidarity a je to aj istým spôsobom aj morálny záväzok Európy voči Ukrajine. Je to hoci Putin ani v tom svojom prejave z 21. februára nepoužil vlastne pojem Európska únia ako nepriateľa. On ako nepriateľa vníma Severoatlantickú alianciu, respektíve Spojené štáty americké. Tak samozrejme bolo celkom jasné gesto, že tým buď priamým alebo nepriamým objektom ruskej expanzie a nejakej takej agresie, že nejakej, ale normálnej agresie vlastne sa môžu stať aj bývalé sovietské satelity, keď teda Putin žiadal, aby sa Severoatlantická aliancia vrátila do stavu spred, teda z hľadiska svojich vojenských kapacít vrátila do stavu pred rokom 1997, že my by sme teda boli de jure členmi Severoatlantickej aliancie, ale by sme de facto boli takými členom druhej kategórie. Keď vyprchajú emócie, ak teda prežijeme, podľa teba budú tie prístupové rokovania v nejakom skrátenom formáte pokračovať, alebo to postupne vyšumí? Čo si osobne myslíš? To ťažko povedať, lebo dnes sa naozaj nič nedá predvídať. Zrejme sa bude riešiť Ukrajina úplne iným spôsobom, v inom formáte, inými procedúrami, ako sa to riešilo doteraz. Takisto napríklad aj ako bola vlastne bezprostredne po Majdane podpísaná asociačná dohoda s tým, že jej implementácia tej Deep and Comprehensive Free Trade Area, čiže tej hlbokej a komplexnej zóny voľného obchodu, bola rozložená skôr na niekoľko krokov. Aj. Čiže samozrejme, že Ukrajina týmito klasickými procedúrami, ako sa prijímali noví členovia, sa členom Európskej únie stať nemôže. Ide o to, že akým spôsobom z tejto situácie vyjsť bez straty tváre. Horšie je, že zatiaľ s touto iniciatívou vystupujú len postkomunistické štáty, čiže tí tzv. Noví členovia Európskej únie a vlastne postavili skôr takto tých starých členov Európskej únie pred nejakú hotovú vec. Posledná otázka v tomto dnešnom podcaste. Myslíš si, že toto je doba, kedy po týchto skúsenostiach samotná Európska únia začne uvažovať aj o vlastnej armáde, mimo toho, že väčšina tých krajín je aj v NATO? No, či to bude vlastná armáda, alebo či to bude nejaká vyššia aktivita Európskej únie v Severoatlantickej aliancii, to ukáže čas. Zatiaľ sa zdá, že v podstate bez spolupráce so Spojenými štátmi americkými nie sme schopní budovať vlastnú obrany schopnosť. Ale zrejme skôr či neskôr to budeme musieť robiť. V podstate, čo dokázalo Rusko v priebehu toho necelého týždňa, že zmenilo napríklad postoj Európskej únie k vývozu zbraní, zmenilo postoj Nemecka k vojenským výdavkom, aj k možnostiam dodávať zbrane na Ukrajinu. Nemecko sa držalo zásady, že vystupovalo ako nevojenská veľmoc, čo bolo
konštanta nemeckej zahraničnej politiky prakticky od vzniku, od vzniku spolkového štátu v roku 1949, že teda Nemecko bude členom západných štruktúr kolektívnej bezpečnosti, čo sa stalo v roku 1955, keď sa stalo členom NATO, ale nebude samo nikdy posielať vojska napríklad do vojnových zón, nebude predávať zbrane do štátov, v ktorých sa bojuje alebo kde teda hrozí vojna, a že bude vlastne uplatňovať svoj vplyv predovšetkým prostredníctvom negociácií, prostredníctvom ekonomiky, prostredníctvom svojich hodnôt, ale menia v podstate sa toto sa veľmi rýchlo zmenilo práve pod vplyvom toho, čo sa deje v Ukrajine. Veľmi sa posúva bezpečnostná debata vo Fínsku, vo Švédsku, kde... Ktorí tiež majú zrejme záujem vstúpiť do NATO, alebo minimálne uvažujú o tom, že by vstúpili. Ja by si myslím, že zatiaľ je to skôr v rovine úvah, pokiaľ viem, žiadna z týchto krajín priamo nevyslovila sa, že ideme teraz, chceme vstúpiť do Severoatlantickej aliancie, ale určite tá spolupráca je už dávno rozbehnutá. V podstate švédske aj fínske jednotky naozaj cvičia s jednotkami Severoatlantickej aliancie. Funguje aj spolupráca vlastne škandinávskych štátov vo vojenských bezpečnostných otázkach, kde je napríklad zapojené Norsko, ktoré je členom aliancie, Dánsko a napríklad neutrálne Švédsko a Fínsko, čiže vnímajú to, že teda dianie vo východnej Európe v štátoch bývalého Sovietskeho zväzu predstavuje rizikový faktor aj pre nich. Ja ti ďakujem za tvoje vyčerpávajúce informácie a verím, že sa ešte v našom štúdiu stretneme. Ďakujem. Dovidenia.